Teraz jedna taká mimoriadna správa. Čítam dneska Nový čas a tam je taká titulka, že za všetko môže Erika Judiniová zo Smotanky. Pretože ona spomenula tie veci okolo Kuliho a neviem čo. Takže nechcem teraz ani Kulimu ubližovať, pretože je to ťažká situácia, tak to chcem povedať tak, aby to pochopil každý. Jednoducho veci, že Kuli má niečo s vokalistkou alebo niečo také, už pre Boha živého, už som dostal mail niekedy v polovičke júla alebo nejak tak. Na Mojsej feste o tom rozprávali z Bratislavy ľudia, ako keby to bola hotová vec, už dokonca, že už, ja neviem, či sa bývajú spolu, či nebývajú, či už sa údajne mal odsťahovať a tak ďalej. Hej. Čiže Erika to spomenula, keď už všetci to skutočne vedeli, ale každý to tutlal. Hej. Ako každý to nechával tak, že proste, že nič. A ja si myslím, že Kuli sa k tomu mal chlapsky postaviť. A keď je to tak, pretože ja sa nechcem do toho starať, alebo čo, ale keď je to tak, že nenazval by som to, že viazne komunikácia, hej, pozná to porekadlo, že keď sa vták postaví a rozum sa zastaví, hej, proste každý chlap sa musí vedieť ovládať, hlavne keď je ženatý a keď proste nemusím tieto veci radiť, ale ja som tam sviečku nikomu nedržal, ani nikto, čiže nikto nemá nejaký dôkaz, čiže je to len všetko, sú to len dohady, ale na Eriku, aby sa útočilo, je úplne bezpredmetné, pretože Erika v živote nikdy nejakým spôsobom nebola tá, ktorá niečo iniciovala alebo nejakým spôsobom útočila. Hej, Erika je jedna inteligentná osoba, ktorá v showbiznise, vážení priatelia, to si uvedomte, nie je prvý piatok a má odmakané toho strašne veľa, takže ona nie je z tých, ktorá by bola iniciatorkou. Ja si skôr myslím, keď to tak z diaľky sledujem, hej, z diaľky a proste vidím, že skôr sa potrebuje dostať na titulku alebo na nejak do povedomia manažer tejto skupiny, také má meno, Kožuch sa volá. A zrejme on sa potrebuje dostať do diania, hej? Toto by mal zvážiť. Ale máte tam priateľov v Novom čase, však ste jedna partia, spoločných priateľov máte, lebo ja tam mám priateľov. Takže nechcem to riešiť, ja len dávam indíciu, že treba zistiť, že odkiaľ ide tá snaha tej publicity, keď už Kuli povie, že už on to nechce riešiť a neviem čo. Tak keď to nechce riešiť, musí povedať, že takto je a hotovo. Neviem, ako by bolo taký chlap ako ty, Kuli, hej, teraz sa prihováram k tebe, taký chlap, taký idol proste všetkých ľudí na Slovensku, najpopulárnejší a tak ďalej a nevie si s takouto vecou poradiť. Neviem, ako by ti bolo a pritom či to je pravda, či to nie je pravda, percentuálne to môžeme vyhodnotiť, lebo priznal si, že niečo nie je v poriadku. Predstav si situáciu, akú sme mali my, keď ti volá nejaká Ivana Šišková z Nového času a tlačí ti do hlavy niečo, čo absolútne je vymyslené, je to klamstvo a povie ti, že veď my to vieme a neviem čo a tak ďalej a prečo to zatlkať a tak ďalej a my s Norou sme sa pozerali ako na výjav, že čo to vlastne sa deje, či to vôbec je možné. Samozrejme, táto vec Ivany Šiškovej skončila na súde s 2 miliónovou vlastne čiastkou a obhajca Nového času veľa zbraní asi nemá, pretože klamstvo sa nedá nejakým spôsobom, keď nepotvrdí to tvrdenie, hej, ona išla nás presviečať, že to je tak, no, potom sme na to prišli, že to je kvôli tomu, aby nás vyprovokovali, hej, a išli sme k Pročkovi alebo ku Pročkovi do tej show, ale to je všetko už zákulisie, hej, to riešil človek, ktorého už ani nevieme, kde je, rybaná, cesta je zarúbaná, ale to nič, však v podstate, kde teraz tá osoba pracuje, hej, kde pracuje, no, takže to je všetko v poriadku. Ešte raz,
Erika Judiniová nie je ten človek, ktorý by toto robil, hej? A treba kvôli sa postaviť tomu chlapsky, keď už si taký geroj a idol, jednoducho, a nie tam vňukať v tomto, jak som videl na Jojke, v novinách Plus, že ja toto a budú to rozoberať, si mediálne známa osoba, keď berieš Zlatého Slávika, keď berieš tieto všetky pôžitky z toho slávu, tak musíš poznať aj opačnú stranu mince, hej? Pozri sa na Britney Spears, ako išla hore, dole, ale vyšla z toho, jednoducho, vyšla z toho a ty nemôžeš ani utekať, ani sa posierať, ani nič. Postavím sa rovno ako chlap k tomu a poviem, túto osobu mám rád, s ňou budem žiť, ju milujem, s ňou proste riešim tieto veci a hotovo. A nie kamuflovať, že toto je tak, toto není tak, toto je tak. A vlastne všetci nahrávate iba jednej situácii, že médiá alebo vlastne majú, lebo sú dohady, hej, nevedia, že čo, tak majú čo riešiť. Hej. Riešil sa Žitný, nejakých 2 týždne sa ťahalo, alebo 3, potom sa riešil Dočolomanský, takisto 2-3 týždne, a teraz sa rieši Kuli. No, tak to je celé. To je proste celý ten printový mediálny ošial. Ale to, drahý Kuli, musíš vedieť, keď si taká hviezda a nie si tam prvý v piatok, musíš vedieť s tým žiť a jednoducho takú tvár zronenú a neviem čo, tak by som nevystupoval. Ani keby som bol 5 dní po Palenke, aby som zomieral, tak stále by som sa tváril, že áno, môžete mi vyskočiť všetci tam, pretože som Kuli z Desmodu a som hviezda. Majte sa pekne.